Máme tu krásne zasnežené ráno, tak si poďme pozrieť, akú má spotrebu Peugeot 5008 v elektrike, štvorkolke na diaľnici v takomto počasí. Mám za sebou presne 116 km, z toho vyše 100 bolo po diaľnici, kde som išiel 125 až 135 km za hodinu. No a tá spotreba je fakt obrovská. Takýmto tempom a v tomto veľmi zlom počasí si Peugeot 5008 štvorkolka so 72 kWh baterkou potiahla v priemere 34,3 kWh na 100. Ja som si však počas cesty zapol predhrev batérie, tak snáď sa to bude aspoň rýchlo nabíjať. Aktuálne mám 22%, čiže ten maximálny nabíjací výkon by som mal teraz bez problémov dosiahnuť. Ako môžeš vidieť, auto sa hneď začalo nabíjať výkonom 127 kW, čo je super. Nebol to teda úplne ten maximálny výkon, ale začal som nabíjať pri 22%. No a za cca 30 minút mám dobité na 80%, takže aspoň to je dobrá správa, že zima nejako neovplyvňuje nabíjanie Peugeotu 5008. Ja ale verím tomu, že tá vysoká spotreba bola spôsobená hlavne tým veľmi nepriaznivým počasím, husté sneženie, vysoká rýchlosť na diaľnici a takisto aj predhrev, ktorý som mal zapnutý prakticky počas celej cesty. Aj ten mierne zvyšuje spotrebu. A mne je len troška škoda, že elektrická 5008 s pohonom 4x4 môže byť len s tou menšou 73 kWh baterkou. Ak by to bola tá väčšia, vyše 90 kWh baterka, diaľničný dojazd by sa v takýchto náročných podmienkach právo prešvihol cez 300 km.